Na webu patria.cz v těchto dnech postupně zveřejňujeme výhled analytiků Patria Finance pro letošní rok. A tento výhled obsahuje celou řadu důležitých investičních témat, jako jsou třeba prognózy hospodářského růstu nebo návrhy investičních strategií, které našim analytikům připadají vhodné. Ve studiu je tady dnes se mnou jeden z autorů tady toho výhledu, analytik Jan Hladký. A Janko, součástí výhledu je také ohlednutí za loňským rokem. Ten nejdříve vypadal velmi optimisticky, ale nakonec možná i ti největší optimisté museli připustit, že problémů je stále víc, takže jaké to byly? Tak jako se nám ukázalo, tak rok 2018 mal problémů viac než dost. V podstatě počas celého roku jsme riešili obchodné rozepře mezi USA a Čínou. Ďalej sa nám tam objavili politické problémy v Taliansku, slabnúca turecká líra, ďalej sme tam mali problémy technologického sektoru, ktoré odštartoval v podstate problémy Facebooku a Cambridge Analytica, navezovalo to polovodičovým sektorom, ktorý začal spomalovať. No a k tomu všetkému sa nám k záveru roku začal objavovať ten najväčší strašiak, ktorý sa ukázal byť obavy o hospodársky rast a končiaci cyklus, s ktorým by teda došlo aj ku koncu najdlhšieho bičieho trhu v histórii. To je celá řada hrozeb. Vy, tvoji kolegové a ty jste ve světle tady té situace učinili jedno důležité rozhodnutí, takže jaké to bylo? No, po dlhých rokoch jsme se rozhodli vyloučit technologický sektor z našich doporučovaných typů. Hlavným dôvodom bol, ako sa ukázal, správny predpoklad, že investori sa odklonia od tohto valuačne pomerne napiatého sektoru a budú zamykať svoje ziskové pozície, pretože technologický sektor bol v posledných rokoch hlavným ťažným motorom celého trhu. Budú zatvárať tieto pozície a zároveň budú prechádzať k menej rizikovým aktívam. Náš predpoklad, ako som vravel, sa ukázal nakoniec správny. A došlo to až tak ďaleko, že sme v októbri minulého roku vylúčili zo zoznamu doporučovaných investícií taktiež Alibabu a Apple, Amazon a Apple, ktoré tam boli dlhé roky. V podstate naše načasovanie v týchto dvoch konkrétnych prípadoch už nemohlo byť skoro lepšie, pretože krátko na to došlo k masívnym výplachom na oboch týchto tituloch. A za ten čas, ale čo tieto tituly boli v našom zozname doporučení, tak akcionári alebo investori Apple si mohli prísť na 240% kapitálový výnos a investori do Amazonu dokonca na 470% kapitálový výnos. To sú veľmi solidní výnosy a vy ste technologický sektor preferovali pomerne dlouhou dobu. Když ste ho teď škrtli, stalo sa to angro ako celek, nebo ste udelili nejakú výjimku a niekoho ste ušetřili? Samozrejme, trh je taký, že vždycky sa dá nájsť príležitosť, je dosť rôznorodý a to platilo aj v tomto prípade, kde sme nevyškrtli celý technologický sektor, ale hlavne hardwareovú časť a ponechali sme si v zozname software a služby, predovšetkým cloud. Konkrétnym takýmto príkladom by mohol byť Microsoft, na ktorom sa nám stále páči jeho cloudový biznis. A napríklad je to vidno aj na tom, že Microsoft ako jeden z mála titulov z technologického sektoru bol schopný odolávať výplachom a korekciám na trhu a za minulý rok si dokonca pripísal až 18-20%. Jedným z dôvodov bolo napríklad aj to, že Microsoft sa držal v pozadí všetkých škandálov, ktoré súviseli s únikom dát a so súkromím a podobne, ktorým čelil napríklad Facebook, prípadne Amazon a tak ďalej. To je veľmi zaujímavý príbeh. My teď máme po Vánocích, dostávame informácie o tom, jak sa dařilo maloobchodním řetězcům a internetovým prodejcům. Jak si vedl váš dosavadní kuň Alibaba loni? Alibabu sa trh rozhodol odvrhnúť niekedy v polovici minulého roku, keď krátko potom, čo Alibaba narazila na svoje historické maxima $210 za akciu, respektíve teda tu, v tomto prípade ADR. My napriek tomu to sme sa si stále ponechávame Alibabu v zozname investičných doporučení, pretože stále veríme, že management drží pevne v rukách celý online retail, ktorý je grom jeho biznisu. A že problémy spojené s prechodom na nový business model sú len prechodné a časom sa vyriešia. A zároveň nesmie zabúdať na to, že Alibaba je veľmi diverzifikovaná spoločnosť a napríklad podniká aj v oblasti zábavy, finančných služieb, logistiky, prípadne cloudu.
Vaše analýzy, které zhotovujete, se opírají o fundament, to znamená o důležité finanční ukazatele, účetní ukazatele daných firm. Ty ale nefungují ve válku, ve vzduchoprázdnu. To, co je může ovlivňovat, je taky politika. Stalo se vám loni, že jste s vaší fundamentální analýzou někde narazili? Ano, je třeba si přiznat i věci, které se nepodarily. Jedním z nich bylo naše doporučení na evropské banky. Ty nás nalákali v prvom rade nízkou valuáciou v porovnaní s americkými a taktiež postupným utahovaním monetárnej politiky v Európe, od ktorej sa potom odvíja ziskovosť bank. Bohužiaľ, do našich predpokladov zasiahol a nečekanie, ako bolo zmienené politika, teda tá talianská. Nečakali sme, že sa podarí v Taliansku zostaviť vládu z dvoch úplne opozičných frakcií, ktoré navyše potom vyrukovali v rámci plnenia svojich predvolebných sľubov s obrým schodkom rozpočtu, ktorý ich nutne priviedol na kolíznu dráhu s Európskou komisiou. Navyše k tomu všetci investori si spomenuli na európsku dlhovú krízu, ktorá by bola v tomto prípade neporovnateľne väčšia. No a v náväznosti na toto začali rásť výnosy na talianských dlhopisoch, čo spôsobilo predražovanie financovania bank a tak ďalej. Aby toho nebolo málo, tak sa nám k tomu ešte pridalo Turecko a turecká líra, kde majú talianské banky veľké aktíva, veľké pozície. A nečakanie holubičia Európska centrálna banka, ktorá s uťahovaním cyklu príde až v polovici tohto roku najskôr. Výsluma sumárum, naše doporučenie na ETF, na Európske banky sa bohužiaľ prepadlo až o 25%. Niektoré banky, konkrétne Európske, na tom boli ešte horšie. Osobne si však myslíme, že takáto korekcia je už prehnaná, pretože valuačne sa banky, Európske banky, nachádzali na podobných úrovniach naposledy v čase, keď krachovala Deutsche Bank, respektive hrozil krach Deutsche Bank, a predtým počas európskej dlhovej krízy. A situácia v tejto chvíli není ani zďaleka tak kritická, a ešte k tomu si pričítajme fakt, že európske banky ako také sú na tom o mnoho lepšie, čo sa týka kapitálovej primeranosti. Majú o mnoho viac kapitálov, s ktorým môžu operovať, prípadne hasiť straty. Jako, díky za upřímné zhodnocení a za tento cenný názor analytiku, který se nám zprostředkoval. Od nás pro dnešek vše. Závěrem ještě upozorním, že analýzy našich analytiků jsou jejich vlastní a mohou se lišit od investičních typů našich makléřů, které bývají šity na míru. Takže pro dnešek vše a nashledanou.